Opäť kúsok zo super výkonných svietidiel. Začíname Fenix RC40 s výkonom 3500 lumenov. Toto je to naplno? Toto je Olight SR95 UT, plný výkon. Vypni. JetBeam DDR30, výkon 3200 lumenov. Dobre. Len na porovnanie Fenix RC40. Toto je maličká Zebralight s výkonom 2400 lumenov. Vypni. A ešte LED Lancer X21 s výkonom 1600 lumenov. Okay. A ešte všetko naraz. Dosť veľa svetla.